Ako by si sa opísal niekomu, kto ťa vôbec nepozná? Hrozivo vyzerajúci medvedík koala. V podstate veľmi priateľský, rodinne založený. Potom tam bolo obdobie asi 3 rokov, kedy som súťažne tancoval hip-hop. Ty si súťažne tancoval hip-hop. Čo málo kto vie. To sme nevedeli ani my. Prišiel za mnou tréner ofenzívnej liney pred zápasom. Či som zdravý, či idem hrať, lebo že kvôli mne vlastne musel vyhodiť 50% playbooku, ktorý chcel hrať. Tým som volal Miške, že to je bezkontaktná verzia amerického futbalu, hráme to na piesku. Už čo sa tam môže stať, idem si s chalánmi trošku zabehať. A potom som dával, vyhrali sme a zlomil som si prst na ruke. To aby si všetci chápali, prečo až v 6. zápase potom nastúpil, lebo toľko mu trvalo presvedčiť Mišku znova, aby opustila. Veľmi mi fandí, veľmi sa teší, vždy keď idem z domu, tak proste mi povie, že ani sa nevrácaj. Ani sa nevrácaj bez seku. Ako ti to rodičovstvo a to, že si musíš už trošku aj manažovať čas, zmenilo život? Dá sa to koordinovať aj s 2 deťmi. Musím teda vyzdvihnúť Mišku, hej, že ktorá mi veľmi pomáha a umožňuje aj sa pripravovať. To je recept na to, aby si to zvládal, je v prvom rade dobrá partnerka, ako Určite, hovoríš. určite. Zdravím všetkých poslucháčov podcastu Huddle pod Zoborom. Počúvate už jubilejnú 10. epizódu nášho podcastu. Moje meno je Goraz Lazorík, so mnou je tradične Michal Pokorný, čau Goraz. Ahoj Miško, ďalší týždeň, ďalší podcast, ako sa na to tešíš? Ja sa na to veľmi teším, lebo máme tu dneska super hostia. No, minulý týždeň sme nastavili laťku celkom vysoko. Uvidíme, či sa nám ju podarí dorovnať, preskočiť, ale ja nemám pochyby o tom, že to bude ďalšia skvelá epizóda. Čiže tí, ktorí ešte minulý týždeň nepočúvali náš podcast, odporúčam si vypočuť, bol s hokejistami, s Vitým a s Markom Stachom. Ale dnes sme sa vrátili naspäť k americkému futbalu, rídzo americkému futbalu. Máme tu veľmi špeciálneho hostia, ktorého si teraz predstavíme. Chlap ako hora a multišportový talent, ktorý bol len kúsok od toho, aby si vyskúšal basketbal na americkej univerzite. Svoju kariéru v americkom futbale začal v týme Zvolen Patriots, kde sa ako wide receiver stal najlepším kamarátom quarterbackov. Prešiel si rôznymi týmami nielen na Slovensku, ale aj v Maďarsku a štartoval aj za slovenskú reprezentáciu. V roku 2015 si od futbalu oddychol na dlhých 8 rokov. Keď však v roku 2023 videl neuveriteľnú atmosféru zápasov Nitra Knights a skvelú partiu, ktorá sa v týme vyformovala, viac už nevydržal. Vrátil sa na pozícii defenzívneho enda a z kamaráta quarterbackov sa stal ich postrach. Aj keď je v ligových výročných oceneniach často prehliadaný, dnes patrí medzi absolútnu špičku amerického futbalu na Slovensku a v Čechách. Je to hráč, o akom sníva každý tím. Makač v posilovni, ale aj na ihrisku. Chalan, ktorý zapadne do každej šatne, líder obrany, víťaz Czechballu 31, otec 2 detí, manžel partnerky Mišky a prenaslavne skvelý kamarát a jediný hráč Nitra Knights, ktorého nájdete aj na Wikipedii. Vítaj medzi nami Jaro Praženica. Ahoj, ahoj. Čau. Čaute chalani. Tradičná otázka, čo tu máme, ako by si sa opísal niekomu, kto ťa vôbec nepozná? A keďže už máme za sebou pár epizód, tak som čakal túto otázku. Hrozivo vyzerajúci medvedík koala. Že naozaj ten prvý možno pohľad na mňa, veľa ľudí si tak povie, že hrozivo vyzerajúci. Teraz ešte ako som zmenil imidž a ostrihal si vlasy, tak to ešte akože podčiarklo tú hrozivo vyzerajúcu imidž, ale v podstate veľmi priateľský, rodinne založený chalan, ktorý teda miluje šport. Od malička som športoval, venoval som sa rôznym športom a tak ako možno bolo spomenuté, do každej partie veľmi, veľmi nekonfliktný a naozaj ten šport ma tak vystihuje od malička až doteraz. Povedal si veľmi zaujímavú vec, ja som sa presne nad tým zamýšľal, keď som sa aj pripravoval na tento podcast, že ty, Koty a Jay, že to je taká trojka v týme ľudí, ktorí proste vyzerajú, že vedia vyzerať veľmi hrozivo, obzvlášť keď akože na ihrisku už ide do tuhého, ale potom, že ľudia keď poznajú teda v šatni a mimo ihriska, tak je to, že presný opak, že ten taký gap medzi tým, aký dojem vytvárajú na ihrisku a aký mimo ihriska, že ja som taký najväčší v celom týme, by som bol povedal. Súhlasíš, Miťo? Určite súhlasím, áno. Máš ešte nejakého kandidáta? Na takéto hrozivého, ale neškodného. Akože tých troch si povedal veľmi dobre, to by som povedal aj ja, ale nenapadá ma teraz žiadny taký štvrtý kuan do partie.
vo štvorici po opici, že by ste si dali. Ty si prišiel do klubu Nitra Knights po veľmi dlhej prestávke. Dá sa povedať, že nejakých 8 rokov tvoj posledný zápas bol vo Švajčiarsku za reprezentáciu ako wide receivera. Si to veľmi dobre ten zápas pamätám. Čo ťa k tomu, aby sa vrátil k americkému futbalu motivovalo? Bolo to tak, ako som spomínal v tom intre? A prečo práve obrana a už nie útok? No, bolo to naozaj vyslovene kvôli tej partii a tej atmosfére, ktorú som videl na tých zápasoch. Keď som videl všetkých tých hráčov, ktorí stále hrajú, s ktorým som ja hrával a tú atmosféru, tak ma to proste už nenechalo sedieť iba na lavičke alebo na tej tribúne a proste už som chcel znovu hrávať, takže znovu som vyťahol kopačky, pedy som si prvú sezónu požičal, nejaké ste našli aj s mojou veľkosťou. A obranu som si vybral viac preto, že už som sa trošku viac obával tých zranení, že predsa len ako receiver a tight end, keď som hrával predtým, tak tie údery viac dostávaš. Mm-hmm. Čiže to zranenie možno hrozí trošku viac a teraz sme si povedali, že wide receiver si bol pred 20 kilami, teraz už nie si. Ako to tu Lukáš minule povedal, že predtým, než mu narastli líčka. Áno, presne tak. Čiže ja to tiež tak hovorím, že áno, bol som kedysi receiver pred 20 kilami a teraz na tom endovi som dokázal už ako keby spojiť to, čo ostalo z tej rýchlosti, možno nejaké obratnosti. Sila viac menej išla stále nejak hore, by som povedal vtedy, lebo cvičím v podstate stále. Čiže na nejakej tej úrovni som. A tá váha na tom endovi a v tej defenzívnej line mi len pomohla, že nie som až tak ľahký, aby ma súperi dokázali jednou rukou zahadzovať, ale zase nie som až tak ťažký, aby ma to spomaľovalo. Takže myslím si, že mi to sadlo úplne najlepšie. OK, fair. A my veľmi oceňujeme, že si teda akože prišiel do tej obrany. A ako som spomínal, tak robíš tam veľký bordel, ale ja som si teraz zamýšľal, že ako som spomínal aj tie ocenenia výročné, že ty si v podstate akože odohral, že jednu jedinú celú sezónu zatiaľ však. Áno, je to tak. Hej, tak budeme ti držať palce, aby toto bola tá druhá. Ale dobrá správa je tá, že vždy, keď si hral za nás playoff, tak sme vyhrali titul. Áno, ja to tiež hovorím, že boli tu rôzni hráči, súpiska vyzerala rôzne, ale keď som na nej bol ja až do konca, tak sa vyhral titul, takže bodaj by to vyšlo. Lebo ja pre kontext doplním, že v tom roku 2023 Jaro prišiel až v nejakom 6. zápase, ak si dobre pamätám. Áno. Tým pádom už nemohol hrať v play-off, lebo nemal odohrať tých potrebných 5 zápasov. A potom minulý rok mal zranenie. K tomu sa dostaneme za chvíľu. Ale trošku si prejdem aj tvoj taký športový život, lebo ty máš zaujímavú históriu. A ako som spomínal v úvode, tak ty si veľký drič, hej? A tvoj talent nespočíva, povedal by som, že len v tej postave, ktorú máš, ale spočíva vo veľkom aj v takom tom work ethic, v tej tvojej pracovitosti, ktorú máš na ihrisku a je to niečo, čo si dovolím tvrdiť, že si príkladom pre veľa hráčov v tomto týme. Čiže povedz možno, že čo ty vnímaš, že robí teba úspešným v tom športe a možno čo je taký základ úspešného športovca podľa teba? Tak kde začať? Myslím si, že ako každý jeden športovec vám povie, že je to o tej disciplíne. Dodržať si proste nejaký ten tréningový plán, či už ho robíš sám, či ho robíš s tímom, či ho robíš doma, alebo myslím sám v posilke, alebo chodíš na nejaké klubové tréningy. Je to o tom si určiť priority. Keď jednoducho ten šport nemáš na nejaké priorite, tak verím tomu, že nájdeš si milión výhovoriek a rôznych iných činností, ktoré vieš robiť skôr ako ísť do fitka alebo ísť si zabehať. Takže je to len o tej disciplíne urobiť, možno keď aj nie proste každý deň, ani ja teraz už môžem povedať aj za seba, že tých tréningových jednotiek mi dosť ubúda, hlavne pri druhom dieťati. Tak som ťa vychválil minulý podcast. Hej, my to tvárili, že to 30 krát do týždňa. Áno, ale stále je to iba o tej disciplíne. Jednoducho urobiť čo najviac sa dá. Asi tak by som to zhrnul. Proste, či je to fitko, či je to behanie, či je to čokoľvek iné. Viete ísť plávať, viete regenerovať, viete ísť len do sauny a
a pomôže vám to, lebo viete, že tú regeneráciu potrebujete. Takže niekedy aj to, že idem do sauny, je vlastne krok k lepšiemu výkonu. A niekto možno si nenájde čas ani na saunu, lebo robí niečo iné, čo si myslí, že je potrebnejšie, ale není to pre ten daný výkon a šport. Ono si to stále potom sa to ukáže, hej, že to sú také veci, ktoré neskrieš, hej, a obzvlášť na amatérskej úrovni u nás, hej, keď proste toho času máme všetci o čosi menej a nejak orezávať si ho nejakými, najmä tomu, menej dôležitými aktivitami alebo prioritami, tak to sa proste okamžite ukáže, hej, že mňa osobne akože veta, že niečo mi do toho vošlo, že tak rozčiluje, neskutočne napadne. A to je veta, ktorú od teba často nepočúvame, hej, a presne preto často vidíme na ihrisku, ako komentátori kričia Jaroslav Práženica, ďalší dôležitý sek. Čiže je to tak, ako hovoríš. Hovoril si teda, že od malička k športu si vedený, že miluješ šport, tak nám skús povedať teda, akými športami si prešiel. No tak ja som začínal klasickým futbalom. Teda akože vtedy sa u nás v Krupine, kde som vyrastal, nie. Ja som bol hrotový útočník. Vtedy som, vravím, nemal úplne toľko kil ako taký teraz. Peter Crouch? Áno, presne, že tenký, vysoký. Takže začal som klasickým futbalom, keďže u nás v meste, odkiaľ pochádzam. To je kde? Krupina, áno. Sa vtedy dalo robiť cyklistika alebo futbal. Takže som si vybral futbal, do nejakých 15 rokov, možno 14 som hrával tento futbal, potom teda som objavil čaro basketbalu, alebo teda v tom čase len streetballu, takže som začal chodiť po nejakých turnajoch a trošku trénovať len tak s partiou na školskom dvore. Keď som prišiel na strednú, potom tam bolo obdobie asi 3 rokov, kedy som súťažne tancoval hip-hop. Čo málo kto... Ty si súťažne tancoval hip-hop. Čo málo kto vie. To sme nevedeli ani my. Ty si to vedel, Mišo? Toto som nevedel. A veľmi ma to prekvapilo teraz. Áno, čiže ako keď ste spomenuli nejaké to pohybové nadanie, tak aj tam to bolo vidieť, že proste nemal som s tým problém a vždycky mi to bolo blízke, mám proste rád tú hudbu, aj sa mi to vždycky páčilo. Čo sa týka nejakých breakdanceových prvkov, do tých som sa nepúšťal, to už nie, ale nejaké 3 roky som tancoval hip-hop, potom som vlastne išiel na strednú, dochádzal som, to som ešte tancoval, potom som išiel na nejaký školský turnaj v basketbale a vlastne spolužiak, on bol o rok starší, ale z mojej školy si všimol, že teda ten basket mi tak celkom ide, aj keď tak streetballovo, ale ide. A on hrával v tom čase za Banskú Bystricu, lebo tam som chodil na strednú. Tak ma zavolal na tréning, keď ma uvidel v tom čase tréner, lebo vtedy som už od tých nejakých 16 rokov som už trošku začal chodiť do fitka. A toto som mal asi 17, 15, 16, no. Skrátka, už som niečo podvíhal, bol som celkom vysoký a keď ma tréner uvidel, tak si povedal, že jasné, že budeš pivot. Takže hneď ma šupli na pivota v 17, začal som hrať za Banskú Bystricu, v 19 sme získali titul, vlastne majstri Slovenska za Banskú Bystricu. V extralígi, hej? To boli v juniorke. To bolo ešte okay. v juniorke, čiže akože majstri Slovenska v junioroch. Čiže ty si bol taký late bloomer svojím spôsobom, hej? Tak nejak, nazvime to. Ja som bol taký, ako by som povedal, Dennis Rodman z AliExpressu. Okay. Že videli, že akože basketbalovo niečo viem, ale tak nie je to také, ako keď to hráš od 5 rokov, ako všetci tí basketbalisti. Čiže všetky tie rozhodovacie procesy, kedy mám prihrať a kedy kto keď prebehne, mi trvali od 2 sekundy, hej, viac. Čiže proste načítavam a potom som chcel prihrať, len už tam nikto nestal vtedy. Ale skôr som tam bol presne na takú tú špinavú robotu, proste odstaviť ich najlepších nejakých podkošových hráčov, doskočiť im lopty a už potom ostatné sa postarali tí basketbalovo nadanejší chlapci, takže, ale vždycky to stačilo, môžem povedať za seba, že presne to bol také zase taká odmena, že jednoducho netlačil som sa do nejakých proste štatistík znovu, aby som tam dával koše a všetko. Proste povedali mi, tuto majú najlepšieho pivota, čo dáva 20 bodov na zápas. Keď dá 5, tak sme vyhrali, lebo on je ten, čo skoruje. Čiže ja som si splnil úlohu tým, že som dokázal jeho odstaviť. Takže... Čiže bol si zvyknutý z basketbalu na špinavú prácu. Asi tak, áno. Hej. To si myslím, že môžu potvrdiť všetci, čo so mnou hrávali, že som tam väčšinou bol taký čistič pod košom. Nebol som to nejaký strašný skórer, ani šúter, ani nič podobné.
ale skôr teda na túto robotu. No a v útoku si vedel aj 8-9 ofenzívnych doskokov získať a to v jednej akcii. Niekedy Áno, sa snažil skorovať. Ja som taký štatista, že tam som vždycky o tú obruč nahadzoval, doskočil znovu, potom 4 doskoky, paráda z jedného útoku. Ja, my sme boli pred pár rokmi, už to je pár rokov, no, v Topočanu na streetbole spolu, ja, Boris, Jaro a Jaro je veľmi dobrý basketbalista dodnes, hej. Čiže... Ďakujem. Myslím, že aj Boris to spomenul, takže pozdravujem týmto aj Borisa, ďakujem za uznanie. Niečo tam teda je, ale tak keď to človek trénuje nejak, by som povedal, neverím, že vrcholovo, ale naozaj súťažne, tak sa to nalepí, takže áno. V čom je americký futbal odlišnejší od toho, čo si všetko robil? Tak americký futbal je podľa mňa taký najkomplexnejší šport z toho všetkého, že nejaké to pretlačanie pod košom, možno je nejaké pretlačanie aj tu na ihrisku, lenže tu to musíš všetko urobiť, dá sa povedať, o veľa väčšej rýchlosti, rozhodovať sa takisto v zlomku sekundy a podobne. A musíš využiť možno niekde si len musel vyskočiť, odraziť sa, dopadnúť, to bolo celé tu. Keď si predstavíš ten nejaký štart, dajme tomu, hej, na tej D-line z nízkeho, proste toho postoja z trojbodiaku, tak je to v podstate ako keby skok, hej, čo najrýchlejšie, keď si všimneš, teraz vyťahne Milesa Garretta, ale keď on proste urobí jeden krok, dva, potom zrazu skočí do strany a podobne, že si úplne taký komplexný, že tu musíš využiť všetko to a ešte viac a ešte rýchlejšie. Čiže aj tú silu, aj rýchlosť, aj to rozmýšľanie, ktoré možno v tých daných športoch si nepoužíval tak spolu, ale si ich tak jednotlivo možno niekde používal. Takže mne to veľmi pomohlo toto celé a fakt som sa v tom našiel, lebo tie kilá, tú rýchlosť a to všetko, neviem si predstaviť, kde inde by som trebárs toto využil, že napríklad už keď som videl aj chalanov hokejistov, čo tu boli pred týždňom, 2 týždňami, keď v predošlom podcaste, tak ste sa tak bavili, že to tak možno vyzerá, že možno Jaro, ale keď som videl, ak sú oni vysekaní, hej, chalani proste majú, dovolím si povedať, možno 10 kg menej, ale verím, že by boli silovo, možno rýchlostne na tom ešte lepšie, jak ja, ale už, hej, že už táto váha možno v hokeji by mi zavadzala a tu ešte stále je to platná váha, čiže ten futbal mi naozaj tak akože zapadol do toho celého. Dovolí ti aj papať, aj cvičiť, aj všetko, čo chceš robiť. Tak, presne. No a ty si, hej, ako som spomínal, možno trošku občas prehľadaný v tých oceniach, aj našim týmom poviem, že interne, hej, a keď sa hlasuje napríklad na lepšieho obrancu a podobne. A viem, že ty si občas tak na to trošku popodnoza, nie že zašomreš, ale poukážeš na to. A je to možno pre teba akože aj taký motivátor na tom ihrisku v tej obrane, že predsa len často aj fanúškovia si viacej všímajú tých útočných hráčov, keď sa skorujú touchdowny, keď si chytajú lopty, možno nechápu dôležitosť toho, aký veľký game changer to je napríklad, keď stekluješ quarterbacka 6-7 yardov za line of scrimmage alebo running backa alebo niečo také. Je to pre teba taká motivácia, že možno priniesť aj taký spotlight na tú obranu, že aj to je dôležité? Klamal by som, kebyže poviem, že nie. Áno, že aj ja si tie štatistiky občas otvorím, hej, aby som teda pozrel, ako som na tom, ako ten zápas dopadol, ale ako som hovoril, že to, že ten tím bude úspešný, je pre mňa dôležitejšie, že naozaj tie osobné štatistiky potešia, ale ten šampionát na konci je vždycky lepší. Takže bodaj by sa darilo viac tímu. A čo sa týka akože nejakého toho ocenenia, akože pociťujem to, že keď otvorím to nie, nehovorím haters everywhere, ale pociťujem to, že nejak, ako by som povedal, nie sme tak návislení ako možno niektorí hráči z útoku. Takisto si myslím, že to rovnako cíti aj ofenzívna linea, ktorá v podstate je aj na tom útoku dokonca, ale vlastne nikto o nich nehovorí, lebo v konečnom dôsledku je tam vidno quarterbacka a running backa alebo quarterbacka a receivera. Takže áno, ale to ľudia tak nejak si myslím vnímajú, že však dobre, však obrana má zastavovať, tak zastavili, to je všetko, ale keď dáme touchdown, tak vlastne wow. Takže je to také možno trošku nedocenené, ale
Ale musím toto povedať, že nie je to akože nejaká vec, ktorá by bola že len u nás tým, hej, že je to viac menej taká vec, ktorá sa nesie s tým športom. Hej, že často tí receivery, running backs sú takí väčší showmani, hej, možno ešte nejaké DBčka a podobne, ale oni tiež nemajú veľmi akože priestor až tak často sa ukazovať. Čiže je to akože nevďačnejšie, čo sa týka nejakého spotlightu celkovo v tom športe. Hej. Áno, ale teraz možno vyťahnem takú pikošku pred finále, pred 2 rokmi, keď sme teda hrali šampionát, prišiel za mnou tréner ofenzívnej liney, teda myslím, že vtedy bol ešte aj ofenzívny koordinátor Peťo Meluš zo Znojma pred zápasom. Pozdravujeme, áno. A povedal mi, že či som zdravý, či idem hrať, lebo že kvôli mne vlastne musel vyhodiť 50% playbooku, ktorý chcel hrať. Aha. Čo je pre mňa, hej, tak akože nie je to vidieť, nie je to presne, nie je to na videách, nie je to možno všade po internete alebo podobne, ale pre mňa interne je to strašné povzbudenie, že ja som ten hráč, kvôli ktorému vlastne musia oni upravovať nejaký playbook alebo niečo podobné, hej, čo, takže za mňa akože pokiaľ to takto bude a budeme vyhrávať a podobne, tak nemusím byť na videu. Hej. Pred tým zápasom bolo veľa povedané, radi sa k tomu vraciame, hej. A toto aj náš, teda, aj dovolím si povedať, že aj kamarát Peťo Meluš tak povedal vtedy, aj tuším, že zistil už na Jadena, ako teda. Že má slabú stranu. Že má slabú stranu, hej. Nevadí tak, akože... Nevadí, nevyšlo. Je to taký, že hej, nevyšlo. Nemáme sa. Môžeme ísť na kávu. Možno si to len vieš, keď boli opačne proti nemu, tak tú stranu si pomýlil. Áno, že vlastne práva ľava, oproti. Zistujeme stále, ktorá to je. No a môžeme sa presunúť trošku aj k tvojmu osobnému životu, ale najprv si dáme krátku reklamnú prestávku, lebo prečo? Lebo tento šport, ktorý robíme, tak robíme vďaka našim partnerom a robíme to teda vďaka spoločnostiam Forbes, PMR, Microcomp, Bonard, Cupra Albex Plus, Čistíme boty, Bodyvolt, Zorgon, Dobrota, Biosi, Promenáda Nitra, Fulikos Creative Nest, SPU Nitra, Tupicom a rádio v Nitre. Práve to rádio, na ktorých vlnách to možno práve aj teraz počúvate. Ďakujeme všetkým partnerom. Ďakujeme tiež, dáme takýto potlesk v štúdiu. Určite. Prejme trošku na osobný život. Ty máš manželku Mišku. Máte spolu... Pozdravujeme. Pozdravujeme. Ďakujeme veľmi Miške, že Jarko môže hrať s nami. Že klop, môže sa Jarko s nami hrať. Ja môže ísť Jarko von dneska. Ako ste sa vyzoznamili? Tak ja som, poviem tak, že vo voľnom čase, alebo ako to povedať, kondičný tréner a masér. Že vyštudoval som síce technickú školu, mám inžiniera, kde teda som aj zamestnaný v takomto odbore, ale popri tom teda som sa venoval aj trénovaniu a masírovaniu a Míška hrávala takisto basketbal v Banskej Bystrici, Extraligu za tým UMB Banská Bystrica, Sovičky. Takže stretli basketbalisti doma. Stretli sa basketbalisti a začal som robiť kondičného trénera u nich v tíme a tak nejak si to sadlo po všetkých stránkach, ako sa povie. Áno, po všetkých stránkach to sa sadlo, hej. Bolo to na tom masérskom stole, kde si zistil, že vlastne sa ti pozdáva, alebo už predtým? Je to výhoda, že tým pádom človek vie, do čoho ide, hej. Ako sa hovorí. Wow, takýto typ masáži ty robíš, hej. A to som nepovedal. Tak povedal som, že vieš, do čoho ideš, hej. A my keď sme ťa ukecavali, aby si prišiel, tak ono to začalo asi jedna z takých prvých skúseností, keď sa vrátil k americkému futbalu, bolo, keď sme ťa zavolali na každoročný letný beach flagový turnaj. A sme v podstate Miške vysvetľovali, čo už by sa Jarovi mohlo stať, hej, že Jaro chlabiak hora, ja som chudáčik 70-kilový. No a tak povedz, ako toto prebiehalo hneď. Vyhrali sme ten turnaj, všetko bolo super. Zlomil som si prst na pravej ruke a s tým som volal Miške, že to je bezkontaktná verzia amerického futbalu, hráme to na piesku, už čo sa tam môže stať, idem si s chálmi trošku zabehať. A potom som dával, vyhrali sme a zlomil som si prst na ruke. Takže... Čiže to, aby si všetci chápali, prečo až v 6. zápase potom nastúpil, lebo toľko mu trvalo presvedčiť Mišku znova, aby opustila na ihrisko.
Ale predpokladám, že teraz už ti fandí asi a teší sa z toho, keď ťa vidí na ihrisku. Či je to také zmiešané? Veľmi mi fandí, veľmi sa teší. Vždy, keď idem z domu, tak proste mi povie, že... Ani sa nevrácaj. Ani sa nevrácaj bez seku a podobne. Čiže veľmi ma naozaj podporuje. Aj keď už pri tom osobnom živote s 2 deťmi a proste rodinný život už je to ťažšie a sám niekedy idem ako keby trošku s takou výčitkou sám sebe, že či som nemal ostať doma a podobne. Ale ona tiež celý život športovala, vie, aké to je. A ona pozná mňa, že vie, že ja bez toho nevydržím, bez akéhokoľvek športu. Naše najväčšie hádky sú buď vtedy, keď som hladný, alebo keď už dlho som nebol cvičiť, alebo behať, alebo proste nemal nejakú aktivitu. Nejakú aktivitu, nazvime to nejakú aktivitu. Hej. Športovú. Tak som to myslel. Čiže ona ma veľmi podporuje, veľmi mi fandí a naozaj, že ona sa do toho futbalu tiež, by som povedal, tak zaľúbila svojím spôsobom, lebo na začiatku vôbec netušila, o čo ide, tiež to pre ňu bolo, keď si hovorili na začiatku, keď chodili teda aj tí kolegovia, ešte keď si boli kolegovia v tom čase, tak prišla a netušila, o čom to je. No ja si pamätám ešte, keď sa chodila pozerať na mňa, ten americký futbal, hej. Áno. Takže presne to bolo také, že teda tam prišli, ale veľa jej to nehovorila, teraz už sama mi hovorí, kde, čo, ako a prečo tento a už normálne vymenovala pozície na ihrisku. Črtá sa defenzívny koordinátor, hej? Už máš ďalšieho kouča doma. Áno, čiže Miška je už teraz veľký fanúšik, či môj, alebo klubový. Dobre, a teda hovoril si o tých 2 deťoch a tom, že chodíš aj s výčitkami trošku. Ale tak stále to stíhaš a v čom spočíva ten tvoj time management? Nespíš? Základ? Nie, treba si to naozaj dobre, by som povedal, zatriediť. Možno, že teda aj tá práca mi to umožňuje, lebo mám nejakú flexibilnú pracovnú dobu, takže viem si to nastaviť, čiže sa snažím ísť skoro ráno do práce. Tým pádom, keď si odrobím tých 8 hodín, ktoré teda potrebujem, tak od 6, keď začnem, od 2 mám odcvičené a už buď prídu po mňa smerom do fitka, ideme na nejaké detské ihrisko, alebo prídem domov a viem sa venovať ja proste malému, lebo viac menej však ten druhý má teraz 2 mesiace, ani nie necelé, čiže s tým ešte naozaj ja veľmi nepomôžem, maximálne ho prebálim, viem ho zobrať do kočíka. Čiže sa snažím čo najviac zamestnávať a byť s tým starším, ktorý teda už si to aj vyžaduje, aj tým asi viac pomôžem Miške. Čiže hľadám si tie spôsoby, kedy ísť do fitka, niekedy je to naozaj na 40 minút, kde urobím 2 série úplne hotový, že idem cvičiť večer, keď ich treba uložíme, že už sú aj také časy, kedy chodím cvičiť, večer o 8, pol 9, kedy po celom dni, ak som bol od 6. 7. hore, už mám toho dosť, čiže zase sa riadím aj nejak pocitom v tele, že jednoducho, ak si mám robiť nejaký silový tréning, tak ma to len zničí a ešte sa skôr zraním. Ale idem do toho fitka a niekedy proste si dám len ľahké kardio, alebo si poviem, že dneska by som mal ísť cvičiť, ale idem na plaváreň a tam si, ja neviem, zaplávam 500 metrov, kilometr, dám nejaké bublinky, ale viem, že to zase pomohlo trošku aj tomu výkonu, čiže dá sa to koordinovať aj s 2 deťmi a zase musím teda vyzdvihnúť Mišku, hej, že ktorá mi veľmi pomáha a umožňuje aj sa pripravovať dostatočne na ten šport, na ten zápas. A môžem povedať, že zápas v Brne, ten prvý, čo sme mali, tak vlastne bol blízko nášho termínu, čiže to bolo také otázne, či tam vlastne pôjdem alebo nie. Nakoniec som vlastne vycestoval sám na aute, že keby náhodou mi zavolá teda ona, že v Banskej Bystrici, že teda rodí, tak aby som ja sadol z Brna a že ešte možno ten pôrod stihnem, lebo som tam chcel byť. To je opäť toto predtým. A bola teda veľká otázka, či tam idem, či tam neidem. A teraz rozmýšľam, či to bol ten zápas, ale toto bol zápas, kedy som išiel s tým, že teda možno proste sa v polke zápasu zbalím a odídem proste z ihriska a proste priorita bola vtedy proste rodina. Hej, vždy bude, pokiaľ teda je to niečo takéto naliehavé. No a tiež keď som bol, potom to bol nejaký zápas, rozmýšľam, ktorý to bol, že som tam išiel taký dosť
tiež som tam nejaké mini zranenie, únava a som si tak hovoril, že možno by som šiel, ale neviem, či budem hrať, že prípadne by som len na pár driveov išiel, To tak možno nefunguje, na polčas. To vieme všetci, že to tak nefunguje. Áno, to vedeli všetci a vedela to duplom aj Miška, ktorá povedala, že tak na čo tam ideš? Buď tam choď a hraj normálne bomby, alebo to ani nechoď. Tak som šiel a hral bomby, samozrejme. To bol tuším ten zápas Nojme, čo tam bolo, že to bol pre nás zraneniami najhorší zápas. Lebo... Áno, tam som ja nastupoval na flektore, úplne hotový. Ešte som si dlahu rýchlo skladal z prsta zlomeného, aby to nikto vlastne nevidel z hráčov supera. Kotníky zatejpované, všetko. Takže presne tam to bolo, že toto ani nechoď, ak to máš byť na pol plynu. A to ty na pol plynu nepôjdeš. Normálne choď a hraj bomby. Proste Miška ma rovno vyhnala s týmto z domu, že to... No. Takže tak. Takže recept na to, aby si to zvládal, je v prvom rade dobrá partnerka, ako hovoríš. Určite. A potom to odkladanie a time management ísť aj na možno kratší čas, aj keď to nejde na plnohodnotný tréning. Áno, určite. Ako ti toto celé to rodičovstvo a to, že si musíš už trošku aj povedzme, že na minúty manažovať čas, ako ti to zmenilo život, keď sa pozrieš pred to a teraz za to? A možno nie len, že časovo nevyhnutne, ale že skúsa na to pozrieť takže hodnotovo. Viem, že ak by som si ja neodcvičil alebo nebol v pohode, tak sa to akože odzrkadlí aj doma, že nie som v pohode. To znamená, že snažím sa robiť to, čo je akože nevyhnutné kvázi pre mňa, že som taký trošku sebecký, ale viem, že pokiaľ som ja v pohode, tak tým pádom aj doma je akože väčšia pohoda. A tým pádom viem, že keď si urobím tie tréningy vtedy, keď sa dá, tak potom vieme ísť inokedy proste na celý deň, na 2 dní, na nejaký výlet, na proste venovať sa tej rodine a všetko. Čiže je to tak jedno s druhým, by som povedal. Že veľmi chcem byť aj s rodinou, ale viem, že pokiaľ tam budem nejak nútene a teraz akože si poviem, že dobre, tak celý týždeň nejdem do fitka, len aby som bol s nimi, tak viem, že to nebude dobre ani pre nich, ani pre mňa. Čiže hádam taký ten stred medzi tým a myslím si, že to zatiaľ celkom dobre akože vychádza. Čiže to tak vnímam, že až tak veľmi ti to nezmenilo v tom, že ten šport by si potreboval tak či ono, akože a tým pádom stále si nachádzaš, aby mal miesto v tvojom živote. Určite by som proste zvažoval, kebyže nehrám futbal, že už vyslovene, že nešportujem takto pravidelne, tak už som sa rozprával s chalanmi, lebo v podstate Banská Bystrica prvá liga mužov funguje, čiže tam mám tiež bývalých spoluhráčov. Už sa ma pýtali, že kedy skončím s futbalom, že by som mohol hrávať basket znovu. Nikdy. Zrovna dnes som sedel na káve s Ivkom Rovňanom, takže to je živý príklad toho, že dá sa aj po 60-ke. No. A máš ty možno taký podobný sen, že zahrať si so svojím synom? No, myslím si, že to asi nie. To by som... Ako Ivko Rovňan musel v 60-ke hrať. No. A tak v podstate aj Gašpo už sa tomu blíži, ale tak teda tam... Tiež 60-ke plus V minus. podstate... Koľko mu chýba? 2-3 roky. 2-3 roky, čiže to je, hej, že teda on mal teda tie detičky podstatne skôr. Keď si počúval podcast s Gašpom, tak už vlastne sa dohodlo aj s tým, že bude aj s mladším synom hrať, takže ideme asi až cez 50. Tam teda ja asi úplne nesmerujem. Dobre, môžeme teraz sa presunúť naspäť ku futbalu. A pozrieme sa na to, že ako naša sezóna prebieha. Je to taká asi trošku iná sezóna, ako sme zvyknutí po minulé roky. Bolo v týme veľa zmien. Koniec koncov máme bilanciu 4 výhry a 2-krát sme prehrali. Čo akože nie je koniec sveta, sme na 3. mieste v tabuľke, stále postupovať do play-off. Trošku asi nám štatistická šanca na domáce semifinále nevychádza úplne momentálne, ako by sme si predstavovali. Ale akože s tým sa dá žiť, koniec koncov v tom semifinále sa dá hrať. Ako ty hodnotíš zatiaľ túto sezónu z tvojho pohľadu? Tak správne ste povedali, že táto sezóna bola poznačená veľa zraneniami a takými vážnymi a možno aj zvučnými menami. Hej, hneď na začiatku proste, keď sme sa dozvedeli proste, že Boris nebude hádzať v príprave Bol v decembri, no tu opäť Vianocami. Čiže to bolo dosť také, že na novo sa ide teda nový quarterback zaučia, proste ten playbook zase bude iný.
Dosť zranení naozaj prinieslo už tie prvé zápasy. Ja som sa celkom obával ešte v príprave, že ako bude vyzerať defenzívna linea, lebo ešte vtedy vlastne sme nevedeli úplne, či sa Juri pripojí. Nevedel som vôbec ešte ja vtedy o Maxovi. Ten vydržal. Ale vlastne Max tiež už je zranený. No, taká... Čo sa týka zranení... Akú chuť máš z tej sezóny v ústach? Nemôžem povedať, že zlú, lebo mám pocit, že hráme veľmi dobrý futbal. Aj tie zápasy, ktoré sme prehrali, tak sme si neprehrali nejak, alebo že by sme neprehrali nejak, že by sme strašne dostali nakladačku. Boli to možno len takých pár chýb, nejakých možno individuálnych, možno proste niekde niekto bol o sekundu neskôr ako mal, v konečnom dôsledku tam bol, ale neskôr. Čo je možno, že len dobré, že tá sezóna sa vyvíja takto, ako by sme mali možno nejak strašne hviezdiť a radšej nech sme proste nohami na zemi a radšej si povedať, že OK, tak poďme zabrať, že máme na to, lebo hrali sme aj dobrý zápas, podľa mňa aj v Znojme, aj proti tej Vysočine, by som povedal také dosť vyrovnanie, takže za mňa stále ešte máme na to ísť len hore výkonovo. Ja súhlasím. Dobre, poďme teda už k zhodnoteniu tých častí hry. Keďže sme tu všetci teraz defense, tak skús nejako zhodnotiť prácu Jura ako defenzívneho koordinátora. Tak ja osobne nie som nejaký futbalový mák, čo sa týka amerického futbalu. Preto som na defenzívnej line. Cčko, Bčko. No, Bčka zase opatrne. Hej. Áno. Takže ja tomu futbalu nikdy som nebol až tak, že by som to strašne sledoval dopodrobná, vedel teraz povedať, ktorý tým, akého má hráča, že ani tú NFL-ku. Pozriem si dobrý zápas, pozriem si nejaké highlighty, možno napozerám si nejakých takých hráčov, od ktorých kvázi by som sa chcel učiť, že proste Nick Bosa, Myles Garrett, Crosby, Hutchinson a podobne, tých endov, ktorí teraz vlastne, akože je to moja pozícia, takže ale tu ako nejak komplexne sa na to pozerať tak ako Juro, tak to je pre mňa akože šialené, čo on drží v hlave, čo všetko vidí a čo dokáže on akože naozaj nám podať a naplánovať. Takže klobúk dolu pred jeho robotou. Myslím si, že to má hlavu a petu a odvádza skvelú robotu za mňa. Neviem ako z pohľadu DBčiek, ale mne to už je to jednoduché, prehľadné a hlavne si myslím, že to funguje. Takže za mňa super. Ja si dovolím povedať, že akože Juro je možno momentálne aj najväčšia defenzívna hlava na Slovensku, čo sa týka minimálne ľudí, ktorí sa ešte stále okolo amerického futbalu nejakým spôsobom pohybujú, a to už bez ohľadu na to, či ako hráč alebo ako tréner. A ten systém, ktorý on priniesol a ako ho vie rýchlo jednoducho vysvetliť, keď niečo potrebujeme zmeniť v tej obrane a pripraviť sa nového supera, tak je to fascinujúce a je to potom už fakt len na tých hráčov, že ak veci nevychádzajú alebo niekto nevedel, kde má byť, tak je to, dovolím si povedať, že je to maslo na hlave daného hráča, lebo Juro vždycky ukazuje, že je dostupný, vysvetľuje to extrémne jednoducho a potom to už je presne na tom, že ako ten hráč daný, fakt, že svedomito sa na to pozrel a svedomito sa na to pripravil z toho, čo nám Juro nachystal. Áno. Tak ako hovoríš. A ešte o to viac možno klobúk dolu, s akým personelom vlastne robí, koľko máme ľudí v tej defense, ako dokáže nahradiť tie straty a podobne. Takže... No jasné, my sme túto sezónu už fakt, že hrali proste, že 3 rozdielne obrany, ktoré jednoducho ostatné tým, že inštalujú že celú preseason, aby ju potom hrali celú sezónu. A my zrazu z týždňa na týždeň, že ideme meniť, že úplne, že základ obrany od všetko na tej obrane a Juro to jednoducho nejakým spôsobom dokázal spraviť tak, aby to jednoducho na tom ihrisku vyzeralo veľmi, veľmi decentne. Áno. Spomínali sme ešte nejaké také shortcomings tohto týmu a čo si ty myslíš, že kam sa ten tým potrebuje ešte posunúť, aby
a čo potrebuje preto, aby jednoducho fakt naplňal ten potenciál, ktorý my asi všetci, ako tu sedíme, tak vieme, že má, ale zrejme ho ešte na 100% neukazuje. Keby sme zobrali do úvahy, akých hráčov máme na nejakom injury liste, tak ten klub má neskutočný potenciál, ktorý by mohol mať, ale však samozrejme nehráme sa na to, že čo by bolo keby. Stále je to o tom prístupe tých samotných hráčov, že tá účasť na tréningoch, proste byť tam, byť plnohodnotne na tréningu, odmakať si ho, proste aj tí tréneri možno, keď vidia, že proste bolo tam veľa nejakých pracovných povinností, veľa ľudí neprišlo, tak sa snažia pre tých, čo na tom tréningu sú, dobre, tak poďme intenzívne a skrátime to, nemusíme ho taký, ale poďme proste odrobiť to, čo máme. Ja si myslím, že stále vedia niektorí jednotlivci zamakať na svojom nejakom výkone viac proste vo fitku, že keby som sa opýtal niektorých hráčov, koľkokrát sú v týždni vo fitku alebo niečo podobné, hej, on sa ma pýta, že proste ako mám robiť toto, ako mám toto, proste ja mu len poviem, že chyť a zatlač ho. Keď nevieš, nevládeš ho zatlačiť, tak choď do fitka a tlač sánky, proste sa lahni si na lavičku a benčuj, choď proste drepovať alebo ťahaj proste mŕtve ťahy, proste musíš nabrať silu. Inak to neurobíš, hej. Ja ti proste toto môžem povedať, ale áno, na niečo proste jednoducho potrebuješ mať nejakú rýchlosť a silu. Proste je to proste easy. Takže áno, možno, že ja som tým, že som aj veľký, aj všetko, tak sa mi to ľahko hovorí veľakrát, ale viem, že je to... odmakal si to. Áno, že to sú proste tie hodiny vo fitku, proste neoklameš. Či už to je vo fitku, či už to je na dráhe, takže ten potenciál je podľa mňa vysoký, veľký a ten, čo by tu mohol byť, tak si myslím, že ešte pár titulov by tu mohlo svietiť. Keď vydržíme aj zdraví, aj všetko teda pôjde tak, ako to zatiaľ je nastavené, tak si myslím, že potenciál je veľmi veľký. Dobre, poďme pomaličky prejsť už teda na nedeľu. Čaká nás zápas s Brnom 31.5. 15:00. No, ako sa dokážeš za koktel? Odchádzam. A povedz z tvojho pohľadu, ako vidíš tento zápas. Už príprava v podstate pomaličky za nami. Jeden meeting ešte a je vybavené. Je vybavené. Ešte štvrtok tréning. A čo sú v tvojich očiach také najväčšie zbrane Brna? Tak uvidíme, čo ten nový quarterback. Tak vieme, že Brno bude nastupovať s novým quarterbackom. Ak teda mám dobré informácie. Už jeden zápas. Áno, takže uvidíme, čo prinesú. Myslím si, že to nebude o nič iné ako ten prvý zápas, že tam nebude nejaká veľká zmena. Za mňa, čo som si ja všimol, tak ako na tej ofenzívnej line majú na tej jednej strane toho vysokého tekla z Dánska, myslím. Mm-hmm. Veľmi šikovný mladý chalan. Má akože fyzické predpoklady veľmi dobré. Čo? Sa tešíš na tento súboj? Áno, pre mňa je to vždycky výzva, keď tam je proste niekto dobrý. Tak ako som si v Pšerove užil, neviem teraz ako sa volá chalan, on robil centra v Ostrave. Ľavý tackle? Ľavý tackle. To som si ja vôbec neužil. Hej. Ty by si ho mal veľmi dobre poznať. S ním sme sa stretli na ihrisku raz. Hej, a bol to môj posledný snap v americkom futbale. No. Čiže pre mňa sú to vždycky takíto skúsení hráči, proste veľké výzvy, takže ja sa veľmi teším na to. Aj keď je pravda, že viac sa teším, keď budem na opačnej strane od tohto tekla, lebo tam bolo viac dier. Len pozrieť video, pozrieť si, čo sú ich silné stránky a dobre sa vyspať. Ako sa hovorí u nás v tíme, piť veľa vody. Piť veľa vody, to je základ. Je tvoja mentalita možno proti takým papierovo slabším superom, že ideš sa skôr tak vyprtkať trošku, alebo presne vtedy si hovoríš, že toto je tvoja šanca ukázať nejakým štýlom, nazberať štatistiky a porobiť vetry? Beriem každého supera rovnako, lebo stále hráme kolektívny šport, že nie je to tenis ani nič podobné. Takže
pokiaľ ja neurobím tú svoju 11, tak tým prehrá. Takže štatistika je síce pekná a poteší, aj možno dobre vyzerá, ale ísť zo zápasu s prehrou boli oveľa viac. Takže ja sa pripravujem rovnako na každého supera, pri každom sa snažím hrať proste naplno maximálne. Áno, možno, že to tak akože vyzerá, že niekde sa hrá ľahšie, ale nie je to vždy tak. Že naozaj práve naopak tí superi, možno, keď to tak poviem, možno papierovo slabší, sa dokážu viac vyhecovať a ešte keď dajme tomu, že už mám nejaké to meno, povedzme v lige, hej, že som nejaký možno dobrý end, tak si o to viac dajú pozor, čiže o to viac sa snažia, o to ťažšie je pre mňa presadiť sa, takže snažím sa nikoho nepodceniť, ísť do každého zápasu naplno, aby som proste urobil tú svoju robotu, ktorú mám, tú úlohu, ktorú mám na tej svojej pozícii. Tak veríme, že budú teda aj štatistiky bohaté. A skús nám dať tip na výsledok. 31-14 vyhráme. A bude 0-14 do polčasu. A potom si chalani povedia, že Uvidíme, vlastne... kedy Ofen začne dávať body, hej. Myslím si, že už to zase trošku aj chalani zobrali z takého lepšieho Polu na čase. I will believe it when I see it, ako jak sa hovorí, hej, v Trebišove. Akože je to taký typ na výsledok, ale myslím si, že vyhráme. Ťažko povedať teda nejaký ten stav, že aký bude, ale akože verím tomu, že vyhráme. Skrátka. Dobre, môžeme ísť teda na klasickú každotýždňovú rapid fire sekciu. Sek alebo touchdown, keďže ty si hral na obidvoch stranách teda lopty vo futbale, tak skúsi vybrať. Áno. Hej, poďme ďalej. Nie, tak momentálne je to sek, ale akože už si viem predstaviť, že by som tam na nejaký fake play alebo proste na nejakú tú goal line išiel ako nejaký tight end a blokovať. Prípadne si vybehol pre nejaký touchdowník. Uvidíme, čo tie ruky si pamätajú. Veľa toho asi nebude už na chytanie. To sme si už všimli, čo si tie ruky nepamätajú. Ja som ti raz hádzal, mal si možnosť. Áno. No. Poďme ďalej. Dobre, ďalšia otázka. Najlepší hráč, s akým si kedy hral v jednom tíme a skús to rozdeliť na Slováka a importa. Tak ja som tých skúseností nemal nejak veľa s importami, keďže som hral za Zvolen, potom nejak Topolčany, hej, a podobne. Čiže ja by som dal importa, by som dal Jadena, že to bol pre mňa akože plne mašina, aj čo sa týka nejakej tej líderovskej mentality a podobne, že ten mi veľa dal. A čo sa týka Slováka, za mňa by som povedal asi Boris, čo sa týka naozaj toho futbalového IQ, ako proste on dokázal proste o tom futbale rozprávať, alebo jednoducho ako ti proste opísal tie veci na ihrisku, keď ti vysvetľoval, keď som bol na pár meetingoch, lebo teda som bol ako nejaký backup a tight end, čiže som bol sem tam aj na nejakých ofenzívnych meetingoch, aby som približne vedel, čo sa tam deje, takže za mňa asi Boris. Dobre. Jedlo po zápase, ktoré si musíš dať? Nie je to, že musím, ale keďže cestujem väčšinou do Banskej Bystrice domov, tak sú to proste... Stojíme na Mekáči. Nie, to nie. To už si zastanem na Mekáč proste. Koľko sezón ešte plánuješ odohrať? Veľmi ťažká otázka. Veľmi ťažká otázka. Môžeš zavolať Miške, že... Koľko sezón ešte plánuješ odohrať podľa Mišky? Ak by som sa mal opýtať Mišky, tak tá odpoveď je veľmi jednoduchá. 10? Ale bez tej jednotky. Uvidíme, ako to bude aj po tejto sezóne, ako to proste bude doma, že ako si to budú rodinné nejaké záležitosti vyžadovať moju prítomnosť, ako sa to bude zvládať všetko a podľa toho sa nejak nastavíme, že či ešte vôbec, koľko a podobne. Akože sme nastavení, alebo teda ja som nastavený tak, že ešte by som chcel, že pokiaľ to telo ešte ako tak vládza, aj keď táto sezóna už bola, čo sa týka aj zranení, dosť náročná a už je problém
to s tými zraneniami potom proste manažovať doma. Jednoducho, keď ty máš ruku v sádre alebo nohu v sádre a máš ísť kočikovať jedno dieťa alebo sa hrať s tým druhým, tak je to problém. Čiže už keď by ma nie mňa, alebo nás, keby to nás ako rodinu malo obmedzovať už takto veľmi, tak jednoducho už to budeme musieť zvážiť, či to je prínosom alebo nie. Takže ťažko povedať, koľko sezón to ešte bude. Recept je jednoduchý, nedávaj si nohu do sádry. Proste vybavené. Výdrž. Chod sa napiť. Polej to pivom. No pain, no gain. Jasné. Posledná otázka. Vyhra Nitra nájsť titul tento rok? Áno. Dobre. Ideme na ďalšie pravidelné rubriky. Ideme, pomaličku už sa blížime ku koncu a už zostávame znova ku otázkam, ktoré už poznáš, teda aj z podcastov, tak možno sa pripravil viac ako na tú prvú. Odporúč nejaký film alebo seriál. Mne sa páčil Prison Break. Prvé možno 2 série, 3 ešte, kým to bolo naozaj takéto, hej, potom už... Vyťahol z archívu. Že kým neušli z väznice, hej. Áno. Vlastne. Oh, spoiler alert. O čom by to mohlo byť? Hej. Kámo, videl si film Hady v lietadle? Nie, o čom to je? O slonoch na bicykli. Asi tak. Moc seriálov ja nie som, čiže mne sa to páčilo toto, Money Heist, hej, a možno také tie klasiky, ale nič špeciálne. A čo sa týka filmu, tak môj najobľúbenejší film je Konstantín. Mladý Keanu Reeves ako exorcista. OK, to ja som nevidel nikdy. Ak ste to nevideli, tak to, hej, není to nejaký že prevratný, ale ja proste strašne mám rád ten film. Okay. No. A ak by sa pozrel, ak by sa teda stretli nejak o 10 až 15 rokov a ako by si chcel, aby si ľudia pamätali na toto obdobie a ako dúfaš teda, že v tom čase bude vyzerať náš klub? Tak dúfam, že klub bude 2-krát taký veľký, ako je teraz aspoň. Čo sa týka počtu jednak proste ľudí, staffu, hej, toho realizačného tímu a podobne. A hráčov. Hej, keď sa pozeráte na nás, aký sme hráči, tak môže byť kľudne aj naozaj väčší. Počnú s hráčmi, takže bodaj by to teda naozaj bolo tak, že ten klub bude prosperovať a že budeme spomínať po 15 rokoch, že za tých 15 rokov sa nám podarilo naozaj krásnych 8 titulov vyhrať. Čiže to ešte plánuješ hrať, ešte 7 rokov plánuješ hrať. Možno to nie je ani tak úplne o tých tituloch, ale keď ten tým vydrží, vidíme to možno na príklade Ostravy, že jednoducho proste tá generačná obmena raz príde, ale je dôležité, aby tam proste boli stále hráči, ktorí dokážu ťahať ten tým, možno tých mladých hráčov proste motivovať a viesť k tomu. Takže nech to čo najviac ľudí očarí a prídu si vyskúšať tento šport, lebo je to krásny šport a za mňa môžem povedať, že ja by som nemenil. Hej. Neviem, čo viac by som ešte... No ale tu si mi rovno nahral, lebo môžeme teda povedať, že ak by si to niekto chcel vyskúšať, tak kedy sa to deje, Miško, a ako? Deje sa to v pondelok 17:30 na Ovocinárskej na Kineku pod vedením Pala Horníka a môžete si prísť vyskúšať, aké to je trénovať americký futbal a snáď sa vrátiť naspäť o týždeň a už aj vo výstroji. Čiže toto je z našej strany všetko, Jarko. My ti ďakujeme krásne, že si dnes meral dlhú cestu z Banskej Bystrice, že si zase teda kvôli nám o jedno pobede menej bol so svojou rodinou, o to viac si to vážime. Ale my sa teraz tešíme, že najbližšie teda sa okrem štvrtku stretneme so všetkými ostatnými, ktorí aj toto počúvajú už túto nedeľu, 31.5. na štadióne pod Zoborom, kde budeme hrať proti spomínanému Brnu Seegers. A všetci vieme, že 31.5. je veľmi špeciálny deň, obzvlášť pre menších ľudí od nás, teda fyzicky vekovo na rodnom liste. Hej, na rodnom liste, hej. A je to, keďže je tam Medzinárodný deň detí, tak aj my pripravujeme rozšíriť našu detskú zónu. Samozrejme, tradičné veci tam budú, bude tam náš skakací hrad, animátori, bude sa maľovať na tváre, budú nejaké balóniky, omaľovanky, kopec vecí sa chystá a proste, že bude to strašná pecka.
A odporúčam, pevne verím, že veľa z vás aj lokálnych tuto z Nitry budete v parku na oslavách druhého výročia otvorenia parku, tak máte to k nám na štadión potom len kusoček a budeme sa na vás tešiť a my sa vám, aj Jarko sa vám odvďačí tým, že dá zo seba na ihrisku všetko a aj vďaka nemu si užijete túto fantastickú show. Čiže ďakujem, že ste počúvali našu jubilejnú 10. epizódu podcastu Huddle pod Zoborom, či už to bolo online alebo na vlnách rádia v Nitre. Zlúčime sa od mikrofónu Gorazd Lazorík a Michal Pokorný. Čaute, ahojte. majte sa krásne. Čaute.